som EchoSkyker.sk a máme tu nové videjko. Minecraft. A so Sankom hovoríme. A máme tu... Musíme sa prešťahovať. Lebo to je moc ťažké. Ja už viem, kde bývam. I like to move. I like to move. I like to move. I like to move. Neslyšel, ani ste vy na záchod. Neolgari. I like to move. I like to move. Nehovoril si, že ide na záchod. Buď ticho, natacam. To je môj dedo. Čo mrmleš? Nič. Povedal si, že ide na záchod. Ja nejdem na vecko. Baby bro. Takže, wow, zombie. To bol len zombík. A ľudia, toto videjko je od Samka Vlovegy. A natáča 5 videí za sebou. A to je ťažké. Viete, ľudia. To je najlepšie natáčku. Takže ľudia, dovidí.